Hokej klub, dom športu, zimný štadión, opäť dom športu, objekt na ulici Olympionikov, to je cesta, ktorú jeden z najúspešnejších olympijských klubov na Slovensku musel absolvovať od svojho vzniku v roku 1991. Posledná uvedená adresa na ulici Olympionikov 6 sa stala oficiálne vo štvrtok 21. septembra definitívnym domovom olympijského klubu Prievidza. Predchádzala tomu rekonštrukcia objektu, ktorá sa začala v júli 2015. Rekonštrukčné práce by nebolo možné v takom rozsahu urobiť bez pomoci Slovenského olympijského výboru, mesta Prievidza a mnohých väčších aj menších sponzorov. Dôležitosť akcie svojou účasťou podporili prezident Slovenského olympijského výboru Anton Siekel, Ivan Čierny, predseda Združenia olympijských klubov Slovenskej republiky, primátorka Prievidze Katarína Macháčková a mnoho ďalších hostí, súčasných aj bývalých športovcov. Nechýbal ani historicky prvý predseda klubu Arpád Tarnovci či mladý olympionik z Rio de Janeiro Denis Mišák. Máme taký pocit, že olympijský dom bude slúžiť olympionikom a dúfam, že do budúcna budeme prijímať ďalších a ďalších olympionikov z olympijských hier. Na otvorení však chýbal dlhoročný funkcionár klubu Peter Tichý, ktorý sa žiaľ slávnostného dňa nedožil. Bohužiaľ sa nám nedožil náš kolega, priateľ a autor tohto nášho domu olympijského. Je nám za ním veľmi smutno, ale dúfam, že bude spomínať na nás dobre, že sme to dielo dobudovali, ktoré začal prakticky pán Tichý. Prezident Slovenského olympijského výboru Anton Siekel rekonštrukciu nie len sledoval, ale Prievidžanom aj pomáhal. Veľká vďaka všetkým, ktorí sa o to pričinili. Nebolo to len tak, nepadlo to len tak do náručia. Boli to hodiny práce, nielen tej fyzické, ale aj rozličených vybavovaní a dnes, keď tu všetci sme, tak si to možno ani neuvedomíme, koľko úsilia to stálo a tešme sa z toho, že to tu máme a tešme sa z toho, že tu bude taký krásny priestor na to, aby sa ľudia mali ide stretávať a nielen tie otázky a rozvoj olympizmu, jak to tu zaznelo, ale všeobecne tú komunitu športovcov, aby mali kde rozvíjať a budovať.